Čaute, nachádzame sa späť v Tajsku, v centre diania v Pattaji, v najšialenejšom meste na svete. Ale, o čo viac, toto miesto je zaujímavejšie, je najšialenejší sviatok a na najšialenejšej ulici v najšialenejšom meste. A prečo? Lebo tu majú tajský nový rok, je to niečo podobné ako u nás Veľká noc, je tu so mňou môj. A je tu so mňou fanúšička zo Slovenska, ktorá prišla. A ešte príde jeden kamarát Kamil. Môj teraz ukazuje svoju pravú diabolskú tvár. A strieľa na ľudí vodu, ktorí behajú dole. My ideme uchyľo do ulic. Všetko si to zdokumentujeme. Zatiaľ tu ešte není veľa ľudí. Tam už ich zopar je. Ono sa to stále stupňuje. Každý tu na každého strieka, to je zmysel sviatku, leje sa voda, ich nezaujíma, že ideš do roboty, z roboty, do potravín a chceš mať kľud, oni ťa proste ostriekajú. A plus čo sa ešte robí taký navlhčený make-up alebo powder, alebo jak sa to povie, vám natierajú na tvár, na telo, môj ukazuje stále tú svoju diabolskú tvár a strieka po ľuďoch. O chvíľu ma prísť Kamil, to bude ešte veci akcia a pôjdeme vo štyroch. Ináč tento sviatok začína 13. a končí 15. vo väčšine Tajska, ale v Pattaji to funguje až do 20. Čiže toto nás čaká prakticky viac než týždeň. Už včera to trochu začalo. Ja som točil celý brutálny vlog na dve kamery, ale jedna kamera, SD karta sa porúchala a preto sa nedal z toho urobiť vlog, ale urobím z toho vlog, ktorý dám dodatočne ešte po tomto vlogu, aby ste videli, jak som snajproval s puškou. No a môj, show me. Stále čakáme na toho kamoša. Ona sa snažila tu triafať po ľuďoch, ale neviem, jak sa jej to podalo. Vždy trafila iba jednu babu a tá už mala nervy. Toto je tajská oblievačka na nový rok. Len môj to bere tak pomaličky a je to ok, ukážem, ako sa to má správne robiť. Furt nabíja. Už má dávno nabité, ona to ešte nevie. Stále je tu málo ľudí, okolo sa to nebude dať chodiť. Ešte iba nejaké 3 hodiny po obede, 3:20. Tam vzadu to už docela žije. No a presne takéto auto si budeme musieť pojičať. Ty vole. Toto je brutál. To si budeme musieť pojičať. A môj ide do boja, môj! Za Myanmar! Toto dáme do ďalšieho vlogu. S nejakými Slovakmi a Čechmi si prepojčame toto auto. Zavinač pivo, to je telefónne číslo. Výborné, máme kontakt. A to non-stop strieka, to je brutalita. Treba prísť trošku ešte neskôr, tam je ďalšie, také menšie. Aha, jen tam ide typek nejakej onej skakajúcej gume. Guli. Tam tie schytávajú pekné bomby, tie baby. Aj tie báry, kámo. Ty vole. Totálna oblievačka. A že Veľká noc je šialenstvo u nás, oblievacie. Tak tu je, díka henty, koľko pív tam majú položených. A tento. Môj, inside him, you know? Nastriekaj mu donútra tam. Donútra, môj. Výborné, ešte jednu. Ty vole. Tam to auto, ak tam všetkých masakruje. Ja sa teším, keď ja budem na tom aute. A zoberieme aj nejaké baby. Jasne, zoberiem Kamila a zoberieme nejaké pekné baby. Nejdu s nami. Ej, zábava. Koho jen to napadlo, ty kokos? Koho by jen taká vec napadla? A ja po ňom háču. Striekajú tie hadice. A to nie je také drahé, tuším 40 eur stojí celé auto, kým vystrieka vodu. Pozrite, koľko vody tu zostalo na zemi po nich.
Ten tam je to červené, čo má na chrbte. To som rozmýšľal, že si kúpim. To furt iba striekáš, vieš. Je tiež celkom fajn. Striekaca pištol. Striekace pištole stojí tak 8 eur až 20 eur. 25. Môj, I show you how to do it. Idem ukázať mi, ako sa to robí. Tam si anime, tam sú nejaké baby. Ceste pomaličky stále, ale neprišiel a my už ideme von do ulic. Pozrite mu, jak tam ide, jak Rambo. Ideme cez takú hospodu teraz. Dúfam, že tam mu niečo omylom neostrieka. Sme v hospode. Krásna britská hospoda. Chodím na raňajky. A ideme do toho pekla. Pozrite to peklo, jak sa na vonku. Hello, hello. Oni ma tu už poznajú. Okay, musím si dať ale dole sne. Muj, not here, not inside. Muj. Camera on. Now you're ready, no? A moje vo svojom živli, kámo. Ja už som spiel. Prvá rána, čo? Môj, fight! Bojuj! Very cold. Schovaj ma! No! Môj! Fuck! Kurva, ja nemám zbraň poriadnu! Ona vôbec nestriela, kámo. Ja som myslel, že si tu budem tak v pohode. Behať to malo pištolkou a ona chytila nejaká tilt, hneď prvá baba. Jo, táto rúžová. Kurník šupa. Myslel som si, že budem chvíľu sukni aspoň. Ale nie. Ani okuliare som si nestihol dať dole. Do vrecka. Rozmýšľam, že môj okolo tú zbraň zoberiem, lebo ja sa neviem brániť. Oni na mňa striekajú, lejú vodu. Fight her, yeah, you have to protect me. Ona uteká, ty ma musíš chrániť. To je studené jak hovado, oni tam majú ľad v tom dosť často. You have to protect me, you have gun, you know? No, ešte som rád to bola, chytila druhý dych, ale nemáme vodu, musíme ísť načapovať. Najlepšie tam z tých súdov. Wow, ten ho dostal ako hlavičku. Kurňa, čau. Aha, pozri, kto je tu. A môj, daj jej. Ideme domov. Už sa tu stalo, ani to.
Boli tu tie auta s hasičkou onou. No hey, water. They give you water. Oni majú studenú vodu. Tá studená voda je fakt otravná. Tu majú súdy. Aha, tu je Pikachu. Pikachu si podľa mňa ešte najviac lízne, lebo ten púta moc pozornosť. A on strieka z bublifuku. On tam má bublifuk. Taká je akčná. Je, ona vieš, tak strieľa, non-stop strieľa z balkóna. Každé získavanie vody a novej munície je spojené s rizikom, že dostanete nadržku. Ako napríklad tu, lebo oni sú prístroji munícii. A pozrite, ako plávajú tie ľady, ľadová voda. Odtiaľ to sa im parádne strieľa, keď tu majú súdy s ľadovou vodou. Môj malý ísť do armády, on sa minula povolanie. Môj má nabitá a ide sa do boja. GoPročka pripravená. Ale... Vy ma musíte ochraňovať, vy máte kanóny. Dobre. To bolo to dielo modré, fuj. Musíme ísť preč od toho diela. Ten má bomby ako hovado. Môj strieľa po chalaňoch. Len ten vysoký sa jej páči. Rada tých okuliarov. No teraz schválne, či ma niekto ušteká. Ideme cez epicentrum. Môj ide za mňou. Ó, jaký zadoček. Dostala teraz. Dostal si do ucha zlatinu? No. Tento tu každý deň je. Od rána do večera tu strieka. Aha, koľko zbraní tu je pripravených na predaj. Shoot some lady. This lady, shoot. Look, him. Yeah, more. If you shoot, they stop shooting. Všetci sú vo vode. A ja mám takú malú prdistrel v pištolku. Jaj, do ucha mi trafila. Do ucha. Konečne nejaká obeť. Ja potrebujem pistol, a potom neviem,
iba trochu. Môj, čo je? Wow. Ty vole, to je masaker. Aj deti tu po vás striekajú. Nemám náboje. Týpek chcel trafiť môj zblízka do hlavy, ale on dostal headshot do oka. Brutálny headshot do oka. Toto dievča odnieka poznám. Au, au. Ona ma spila s palicou. To sa ma iba striekať. Nebyť palicou. Nemám náboje. Ako ideš? Ako ty, Kamil? Výborne! Kamil, nedaj... Ty vole. Potrebujeme dobiť náboje. Ale o chvíľu sa im asi pomstím a zoberiem aj jakanon. Keď nabijeme niekde pekne ľadovú vodu. Mám pocit, že za chvíľu aj Ivana si kúpi nejakú zbraň a pôjde sa pomstiť. Wow. Toto bol ten kanón, to nepríjemné dielo. Môj stále natáča. Are you okay? Every day. Wow. Zblízka do pindura. Prečo si mu dala do pindura? Takto sa slaví nový rok v Tajsku. Predstavte si, že by ste stýkali len tak na ľudí niekde v Európe. Toto je asi jediné miesto na svete, kde môžete len tak bezstresne stýkať bomby do ľudí. Jaj, studené, kámo. Veľmi studené. Mali by sme si nabiť zbrane. Nemáme zbrane. Ideme sa spýtať Ivany. Wow, toto bolo studené. To už sa dostávame na Beach Road. Tuto budete žiť na niektorých uliciach. Tu normálne títo ľudia, čo sú tu, tak číhajú na ľudí v MHDčke a strieľajú takto po nich. Pozri. Typek si tu fotí turista a zinkasoval hneď pár rán. Muj, shoot bad taxi inside, you know? Inside people. But I think nobody inside now. We have to wait for the next one. Ty nechceš si kúpiť zbraň? Musíme počkať na ďalšie auto, lebo tu není nikto. Bojová ona. Jak sa volala tá Angelina Jolie, Tomb Raider v tom filme? Ona tam hrala tú postavičku. Lara Croft. Počúvaj. Môj je Lara Croft. Ne, ona mi ide odstreliť. Také. Toto je studené, no. Pozri, aké ľady tu majú. A z tých ľadov potom ide brutálne studená voda. A tento má plavecké okuliare. Pozri, tento si plavecké okuliare zobral. Vidíš? Ja aj na druhú stranu chceš ísť? Tak poďme na chvíľu. Na druhú stranu. No, trošku kľudu. Treba sa ukľudniť pred ďalším kolom. Come here. Oj. Shoot in the car. Inde, ka. Henta tam v tej podprsenky si to úplne pýta, takou rejka, pozerajte. Ten chrbát si to brutálne pýta. Šut. Yeah, back, lady. Mo. Mo. Toto je výhoda týchto nájomných zabijakov, jak je môj. Žoldnierov za peniaze. Vlastne ona to robí zadarmo, takže žoldnier zadarmo. Ktorému poviete, kde ma strieli, tak strieľa. Môj osobný hitman. Hit someone. Come on, protect your country. Muy, you have to come to Chinese or Korean man and said, you give me now 500 baht or I shoot, you know? And he give you 500 and you don't shoot. Or you shoot anyway, okay? How much this? I have. How much? 30 baht.
Sebastian. You want? We don't know. Why? You put? Tak už aj Ivana má zbraň. Povedal sa jej, že nebude tu len tak packovací panak. A ideme späť do jamy Levovej. Ja nemám zbraň, ale o chvíľu si ju požičam od Muj. Muj si musí vydobiť náboje. A takto sa to strieľa na hoci koho na motorke. Ja, teraz som schytal poriadne studenú vodu. Babi v ružovom outfite. Každý tu do každého strieľa, kámo. Muj, this. Vystriekaj ich v aute, vystriekaj ich tam. Vystriekaj tam tie babi. Je, je momo. No what the... Here, 20 baht. Oj, čapuj, čapuj, je, ok. Muj má nabité, zapíname jej sniper kameru a ide do boja. Ideme do boja! Ježiš, tu je tá studená voda, kámo. Muj cold, je? Yeah? Go and shoot everybody! Oh, parádne, very nice, yeah. Muj, always boobs, shoot boobs, ok? Boobies, on boobies. Ladies on boobies. Shoot Indian. Indian man, Indian. Yeah, now. Oh. Shoot. Yeah. Muj robí úplne všetko, čo je poviem. To je totálna Lara Croft. Pozri, malý chlapec. Skoro ti obľal kotníky. Nebezpečný bol, no? Muj, shoot everywhere, yeah. Yes, massacre. Tie studené vody sú nepríjemné. Pekne jej dal Kamil. Muj, shoot. No. Little bit. Ten má studenú. Za chvíľu ja si zoberiem tú zbraň a ukážem, jak sa to má robiť. Korejci s okuliármi. Tu sa tancuje. Večer sa to premení, toto všetko do jednej veľkej party. Jaj. Muj, strieľaj. Shoot here, shoot. Yeah, mo. Wow, tu je prestrelka, niekto mi strieľal do chrbta. Toto babu poznáme. Ten mi vyčistil zuby. On mi vystrieľal zuby, ja som mal otvorené ústa, ale zatvorené zuby a úplne pomedzi zuby mi to striekalo. To je naše komando štvorčlené. Muj, help me. This. Yeah, more. Dostala headshot. Ten má jakú? Totálna prestrelka. Takéto okuliare potápacké, plavecké by sa mi hodili. Toto není elektrické? Ale toto je. Kupujem si elektrickú zbraň. Lebo môj ma neuchráni. A tá elektrická je dobrá, že nemusím nabíjať. Môžem jednej ruke mať kameru, v druhej pištol. Táto furt leje studenú vodu. Bunda jedna zo strana. Mám elektrickú zbraň, nemusím nabíjať a môžem strieľať. Pozrite. Není to nejaký silný prúd, ale... Je to pohodlné, tak poďme do boja.
lebo môj maňak nevie ochrániť. Headshot som dostal. You have to protect me, môj! Dali mi dve vedra za chrbát studenej vody. Na vtáka mu mierí. Číňanovi. A ideme. Pekné vetierko dostala. Hi, môj. Oh. V strede, kámo. Predávač okuliarov teraz v práci. Aha, tu je to auto. Ale ich by som nemal provokovať, oni majú hadicu. To auto si prenajmeme tiež. Ty vole, jaká príľba. Tam je nejaký zadoček. Ideme vystrieľať zadoček. Šut. Go. Ty, to bohle. Ja som vykasoval celkom dosť. Aha, on má rovnakú zbraň jak ja. No more water, fuck. Nemám viac zbraň. Nemám vodu. Ten ide furt po môj. Už druhý raz. Aj po mne. No, teraz do koho to vystrelí. Hľadá obeť. Nejakú babu hľadá. To je pekne studené. A zhora strieľa. Optimál. Ideme strieľať nejaký zadok. Zadok! Studené to má. A prebudil som aj korejskú komunitu. Miesto, kde si sadneme, kde si dáme pivo, nejaký pár. Tu je ten predávač s okuliarmi. Ten by si zaslúžil príplatok. A odkiaľ budeme striekať na ľudí, tu je najväčší masaker. Ty, kámo. Oh, tu je masaker, tu musíme striekať do paru.
poďme do tohto baru tu. Toto je masaker. Našli sme nejaké miesto, ale nemôžeme ťa to striekať. Ale môžeme si aspoň sadnúť a trošku potočiť. Wow, tu sa to vylieva prúdom. Toto dielo má dobre. Ty vole, hen ty pekne schytali. Predavači. Ďalší, čo si prišiel odpočinúť. My sa nemôžeme brániť, to není fér. Nemôžeme od ťa to strieľať. Môj šut, šut. Pekne dostal. Britsko-indická vojna, to sú Briti, tam sú Indovia. Tento má dielo. Tenta chudera dostala zo všetkých diel možných. Ty vole. Nesmrteľná ulička. Černok. Zločinec, zločinec, strieľajte po ňom. Ona si myslí, že prejde, tady to úplne. Aj táto si myslela, že prejde. A do súdu idú močiť. Bomby na chrbte. Stiga tento na bicykli. Takto vyzerá multikulturalizmus. Shoot some men. Shoot handsome men. More, more. Týpek predáva chlebičky alebo čo to je a dostal totálnu šlehu od človeka, čo chcel trafiť niekoho iného. Občas dostanete a Korejka s tým zadkom. Teraz, wow, paráda. Very good, very good. Skorej stiahol gaťky, ne, tým tlakom. Kúrnik, tú modré dielo si musím zohnať, odkiaľ toto všetci majú. V
Briti a Černoši sa spojili proti Indom. Na druhej strane indická komunita. No som zvedavý, jak táto prejde. Ty si myslia, že prejdu bez toho, aby boli neobliatí? Zatiaľ sa im to darí. A podarilo. Môj, protect yourself, brán sa. Táto plavka tu ide. Ste nejaký vysprojený. Stačí, keď na chvíľu vybehne pekná baba a dostáva také headshoty, bomby. Pred chvíľou tu jedna išla, akurát som to nenatáčal. A ona bola taká cool, vyspiatá, zrazu bum, bum, bum. Hotová bola, nechápala. Tu je tá zadočková. Tom bielom. Tu ide nejaká baba. Ó, táto prsná, tieto dve dostanú veľa podľa mňa. Tieto dve veľa dostanú. Tak táto si to zlízla. Toto je zabiják. Ľubí sa mi, kam mierí tento typek. A jak to dáva. Asi mu pomôžem s tým dielom. Tie plavecké okuliare. Američan s plaveckými okuliarmi. Tam sú baby, pozerajte. A už zaostrili mužské oči a už dostávajú bomby. To druhé je tuším Ladyboy. Ladyboy, big ass, black, see? This Ladyboy. Ladyboy. Teraz začal obrovský boj. Pravá strana proti ľavej. Pozerám, že zatiaľ žiadne obete nie sú, ktoré by išli len tak z hodou okolosti práve po strede. Je to modré. Diela sú ale fakt nepríjemné, kámo. Veľký ti strekne tú studenú vodu tým silným tlakom, tak to není bohvie čo príjemné. A je tu typek s granatami. Háče balóniky naplnené vodou po ľuďoch. Len tá jaká chudunka. Ooo, paráda. Teraz zostala, dobre. Povedali, že poď von, poď von. Ivana zlomila Černokosa. Zlomila mu vedierko, keď hodila zbraň po ňom. Tu je typek aj s plaveckým kolesom a rukavkami. Taký provokačný outfit, že zinkasuje čo najviac vody. Zrejme chalani nemali nabité. Tu je ďalší taký provokačný typek, ktorý zinkasuje podľa mňa veľa rán. Tu sa nabíjajú veci, nabíjajú zbrane, elektrické pištole strieľajú. No, schválne. Ja by som po ňom strelil, keby one. Ale bojím sa tam ísť do toho pekla tuto. Majú síce auto, ale majú malú
jak sa to povie, útočnej sily. A tu si vyslovene pýtajú. No. Tam by mali byť aspoň 7 na tom aute, aby sa vedeli brániť. Oni sú dvaja. A takto to potom dopadne. Kávaň má sprcho zadarmo. Aha, už išiel do defenzívy. Tu si to vždy vypýtajú také provokačné ksichty, no. A provokační ľudia. Ideme do boja. Nebude tam komentár, ale pozdravajte nás. Chcete, kúra. Ideme sa trošku uklodniť na Beach Road opäť. Hello! Vyzerá, že aj na Beach Road je to totálny masaker. Kámo, to je národa. A mňa boli brutálne ruky, ak som furt nabíjal. Fuh! Musím viac posilovať tie bicepsy. Ideme na kľudnejšie miesto. Aha, tu auto plné na korbe. Ľudí. Treba ich vystrieľať. Oh. Enemy, enemy, enemy. Ty kokos, toto je strašné ináč. Toto tie malé tajky, ak tu behajú s tými veľkými kanónami. Daj, fuj. Kámo, ten mal slanú vodu, on z hora. Tak kde je ten Japonec? Normálne soul cítim na jazyku. Sexy bay. Kde je naša crew? Tam je môj, tak ideme za crew. No, keď chcete ísť niekedy do Tajska mať zábavu, prídete do Pattaje medzi, dajme tomu, 12. a 16. apríla. A Beach Road sa plní a plní. Ale viac je to tam živšie tam vpredu. Toto je také iba, že soj 6. Ale ten obrovský život na tejto Beach Road je tam vpredu a tam ideme teraz. Trošku sme sa posunuli po slož Beach Road. Tu je Soj 7, čiže ulica číslo 7. A tu je to... Tam ísť donútra, tak to je peklo, no. A tu sa strieka povedal, dajte ho dole niekto, môj, protect me, protect me.
zo všetkých tam pes v okne. Zo všetkých strán, tu deti s osudom, na korbe, z bielých tvárach. Skútristky, s pištolou v ruke. Išiel taký grabista, čo oni majú ten, to sú vlastne ako u nás uberisti. A toto vy môžete vidieť, že to je nejaká Korejka alebo Čínka. Uberisti. Tak on celý ten zelený dres, tú zelenú tášku a vyťahol takú malú pištolku a začal strieľať niekomu do tváre. Že sniper alebo hitman na motorke. A pripravuje sa to do obrovskej večernej party na Walking Street. Asi ideme smer Walking Street. Tu sa to tu stavieva. Pozrite na tie davy. No, poďme to. Je plnka? Tak pôjdeme do večera. Chceme si zobrať nejakú lahvičku do ruky, ale je to tu moc plné všetko. Totálna žúrka všade. Toto je moje mesto, darmo. Bezuchovo mesto. Pattaya. Streamerka korejská. Koľko tam má divákov? Nevidíme. Hello. Nabuchanci potetovaní sú tu. Tu sa menej trošku strieka. Tuto deti inkasujú trošku. Ten má delo. Ten má delo modré. Môj s tou elektrickou pištolou stále. Normálna babie mi už dala rovno do ruky, že nes ju ty. Dnes sa to nechce nes. A ona ako keby Rambo. Furt proste s pištolou. A občas vystrekne po nejakom peknom Britovi. Ona hľadá pekného chlapa, vysokého, štíhleho, mladého. Teda, ak neráta mňa, no. No a toto sú páni na holenie v tomto autičku. Tí budú, tí, pozrite, aké sú mokrí. Tí podľa mňa dosť inkasujú. Čím viac cool sa tváriš, tým viac vyfasuješ. To si zapamätaj, táto babka. Babka, ktorú vezú dcera a vnuk. Op. Táto baba je aká pomazaná. My sme ešte ani nie za Hiltonom. Ja som myslel, že sme za Hiltonom, lebo za Hiltonom je to najviac divoké medzi Hiltonom a Walking Street. A my sme ešte pred Hiltonom. You have to shoot head. Into head. Yeah, shoot here. If you shoot into the headshot, they will notice you easier, you know? Shoot here, head, shoot. Yeah, into face, yeah, shoot. Teraz som ja dostal do headshot, do tváre. Výborné. Ten má studenú vodu, studená vodu. Shoot. Môj je, ustrela pojenca, man. Aha, tu baby popíjajú, pivečka, pripravujú sa na večer. Tu budú všetci naložení, totálne. Tu si môžete vyberať aj vo výkladnej skrini. Malú, chudú, veľkú, vysokú, tlstú, hluchonemú, škúľavú, hociakú si môžete vybrať, ak je to len na vás. Toľko dievčat všade. Trošku to fúka, tak sa nebude fúkať do mikrofónu. Tu máte copatu a ideme do 7-11 si po lahvičky trošku získať náladu. Trochu to tu popozeráme a rozmýšľam, že sa potom pôjdeme prezlieť odnes onem pištole a dáme nejaký večerný vlog, ale neviem, to bude skôr patreoniacká záležitosť. Takže kto ešte nechce na Patreone, choďte na Patreon, tam dávam nočný život, také viac sexy veci. Teraz som získal, zinkasoval veľké kvapky. Nikto z auta, to aj neviete, z ktorej strany vás do ostrieka, no. Tu sa pripravuje jedlo. Ja si dám asi korejské soju. Aha, toto som si chcel kúpiť. Ideme do 7 minút.
večierka non-stopka. Pozrite, toto je miestna polícia, už trošku pozapadalo slnko. Alebo čo to je? Vyzerá to ako polícia. Toto by mala byť policajná budka. A pripravujú sa na večerný oni. Akože policajti sú priateľskí a tak, ale občas natrafíte na nejakých opitých ľudí a neriešia to nejak násilím. Oni vždy tak pokojne, pomaly snažia sa do poslednej chvíle úplne že pokojne vyriešiť situáciu. To sa mi na nich páči. A máme tu ináč fanúšika, nového fanúšika sme spoznali z Čech. A zapadá slnko. Tam za oblakmi. Môj stále hľada svojho partnera. Nevie nájsť stále partnera. Pozrite na to, už sme takmer pri Walking Street. Ľudia si to tu užíva. Toto sa mi ľúbi. Taká pohodička. Oh, sorry. A pohodička. Ľahká žena teraz ustúpila, aby nebola na kamere. Nechcel som ju nakamerovať, nebol to môj cieľ, ja chcem to kamerovať túto pohodu. Dneska tu ináč není veľa ľahkých žien a počas celého týždňa som gránu, lebo nechcú schytávať non-stop bomby do čela a tak. A neoplatí sa im to, keď baba ide zarábať takto peniaze, tak sa má dobrý make-up všetko a hneď poprvé šupe make-up prdeli. Takto, ak to tu vidíte, tak ešte plnšie to tu bude podľa mňa o 2 rána a to je teraz iba, neviem, 8.30 alebo koľko. A to za mňa už im vybavuje cenu. Dohabuje cenu. Tí indovia sú nadržaní strašne. To prečo sú také lacné? Sme na svoj... Na Walking Street? 1500, no. 450. A tu sa strieka tiež. Ale my už sme unavení, my už nechceme striekať. My už chceme piť a chceme šukať. My chceme šukať. My chceme šukať. Čo? Čo sa tu deje, hente? Ty vole. Tieto non-stop padajú do vody. Chuďatka, tie sú jediné viac mokrejšie ako sme my. Kde je Radek? Ten dal tuším 200 alebo 300. Kde sme? Tu sme. Natočíme si špeciálny vlog z Walking Street, jak budeme sa strieľať, lebo tuto mám vyvrchoť na tejto ulici o niekoľko dní a to si natočíme. Predstavte si, že tu chodíte, všetci, tu je 10-krát viac ľudí ako teraz, všetko tu svieti, každý tu bombuje vodu na vás a to si ukážeme v ďalšom vlogu, takže ja ukončujem tento vlog. Ak budem pokračovať dneska v natáčaní, tak to pôjde na Patreon, lebo nočný život. Takže odo mňa je to všetko. Buď sa s vami lúči, Ivana sa s vami lúči, Pamel sa s vami lúči a náhodný český turista a fanúšik sa s vami lúči. Vidíme sa v ďalšom vlogu, majte sa, čaute.